Na konci celého výrobného procesu vášho darčekového predmetu sa musíme postarať o to, aby ste požadovaný tovar dostali včas a na vami určené miesto. Vyrobené darčeky putujú z jednotlivých výrobných stredísk do expedičného skladu, ktorý zaisťuje ich distribúciu buď pravidelným rozvozom na obchodné oddelenie Reda, alebo rozvozom priamo na miesto, ktoré si určíte, alebo našou zmluvnou špedičnou firmou, ktorá vám darčeky privezie na vami určenú adresu. V tomto smere Reda zaisťuje veľkým firmám, ako je napríklad Shell, aj logistické služby. Máte skrátka tovar uskladnený u nás a my podľa vašich požiadaviek expedujeme požadovaný počet kusov.